naši sledovatelia, nachádzame sa na jednom opustenom mieste zvanom Pominovec. Je to zaniknutá obec, ktorá tu mala pár domov, lenže po vojne a po veľa záplavách váhu táto obec časom zanikla. Takže vlastne zostal len tento krásny gotický kostolík z 12. storočia, takisto aj s cintorínom, ktorý siaha ešte dávnejšie, ako 12. storočie. Práve som sa dopočul ďalšie informácie od jedného obyvateľa, ktorý býva v Sedmerovci, čo je kúsok odtadeto. To vlastne vznikla obec potom, ako zanikla táto obec. Zanikla preto, lebo však časté povodne a takisto aj vojna, keď tomu pristúpila. Zachránili sa 4 rodiny a 7 oviec. Takže 7 oviec, Sedmerovec, takže týmto smerom. Potom sa pôjdeme tam vybrať. Takže krásny kostol z 12. storočia, plus pár hrobov, je to asi cca 13 pomníkov. A tých hrobov je tu určite viacej. No, čo dobre vieme, z toho, čo sa tu čítalo na tých náhrobných kameňoch, rodina Šandorová, skoro všetci, až na to, že je to Jan Medňanský, ktorom patril kaštiel, túto kúsok 2 km od je to v Bohuniciach. Je tam aj Medňanská hrobka, kde sa tiež potom vybereme. Potom je tu aj Jozef Mojto. Zistíme informácie okolo toho, že prečo je tu aj toto prezvisko a uvidíme viacej. Takže, milí naši sledovatelia, nech sa páči Pominovec.
naši sledovatelia, nachádzame sa na začiatku obce Sedmerovec. To už je tá nová dedina po Pominovci, ktorá bola častokrát zaplovaná, takisto aj po vojne zničená. A hlavne to, že 4 rodín sa zachránili a 7 oviec. Takže preto sa to nazýva Sedmerovec. Takže dedina, ktorá už má tiež aj poslaný kostol, konajú sa tam bohoslužby namiesto kostolíka Pominovci, pretože Pominovci sa koná tak raz do roka. Takže ako pre vás, toto sú ďalšie informácie, ktoré máme momentálne zistené. Ideme na to. Tu je nový kostol, takže tu sa konajú momentálne bohoslužby namiesto Pominovci. Pominovci iba raz do roka, takže môžeme sa na to pozrieť. Novostavba. Takže máme všetko, celý dokument, ktorý sme si chceli zdokumentovať aj s tou dedinou, pretože toto je nová dedina hneď po zatopení Pominovca.